Naše centrum sa postupne rozširovalo. Keď sme sem prišli do nových priestorov, tak sme sem prišli s 9 klientmi a v súčasnosti máme 30 klientov. Podarilo sa nám spustiť aj pobytovú časť, čiže máme klientov, ktorí sem prichádzajú v pondelok a odchádzajú až v piatok. Máme pestrý program pre klientov a veľa sa spoločne zabávame. Sme naozaj radi, že sa podarilo vytvoriť tým kolegov, ktorí s úprimným záujmom každý deň sem prichádzajú a budujú si veľmi pekné vzťahy s klientmi a majú úprimný záujem robiť ich dni krajšie a pestrejšie. Naším cieľom ako organizácie je okrem zabezpečenia pestrého programu pre našich klientov, dobrej starostlivosti, ich rozvoja a zlepšovania aj taká tá spoločenská aktivita a spoločenský prínos, aby sme pomáhali ľuďom so zdravotným znevýhodnením sa lepšie začleniť do spoločnosti. To znamená, že sa snažíme vytvárať rozličné projekty, cez ktoré vidíme, že sa tieto veci veľmi pomalými krokmi zlepšujú. Takéto projekty sú napríklad Tvoríme spoločne. Za minulý rok k nám prišlo enormne veľa návštevníkov. Naozaj sa bavíme v stovkách návštevníkov, ktorí k nám prišli počas celého roka a mali chuť tráviť čas s našimi klientmi, prichádzali s ich deťmi. Nestačí deťom rozprávať, ale je veľmi dôležité im ukázať. A takisto sme vytvorili veľmi pekný projekt Učíme sa spoločne, kde sa zapojili všetky školy v regióne. Žiaci prezentovali rozličné témy našim klientom a zase opätovne sme mali opačný postup, alebo sme hrali rozličné hry, či už to boli športové hry a podobne. Stále hľadáme takéto možnosti, kde sa môžu naši klienti viac realizovať a kde môžu byť prínosní pre spoločnosť, aby ľudia porozumeli, že nemajú mať z čoho strach. V našom centre každý deň vnímame, že tu je veľa radostí, smiechu. Veľa ľudí si myslí, že to tu je smutné, pochmúrne, strašne náročné, ľútostivé. Ale verte mi, že nie je. Tu je to o tom, že tu žijeme v tej prítomnosti. Toto sú veci, ktoré sa tu dokážete naučiť od ľudí so zdravotným znevýhodnením. Žijeme tu a teraz. Lebo nevieme, ako sa ďalej bude choroba a všetko vyvíjať, ale my žijeme tu a teraz. A toto je krásne, že sa to môžeme každý deň od nich učiť.